Ahoj, vítaj na kanáli Fyzikus, kanáli venovanom prevažne stredoškolskej fyzike. Ja som Fyzikus a v tomto videu sa pozrieme na ďalší z príkladov z kinematiky kmitania. Príklad, ktorý ideme riešiť, môžeš vidieť teraz na tabuli. Ako vždy, zápisy skús urobiť sám, aby si sa naučil lepšie riešiť slovné úlohy. Ak potrebuješ dlhší čas, tak si video kľudne pauzni a poďme riešiť. Tento príklad je vlastne len o malinko ťažší než ten predchádzajúci a ja by som ho nazval, že je opačný, pretože v predchádzajúcom príklade sme mali zadanú rovnicu a mali sme z nej vlastne zostaviť, mali sme zo zostavenej rovnice hotovej, sme mali získať, vyťažiť nejaké parametre toho kmitania a teraz je to presne opačné. Teraz iba máme zadané a vieme, že sa jedná o harmonické kmitanie. Čiže harmonické kmitanie. To si inak nemusíš písať, len ja mám taký zvyk. Harmonické kmitanie, ktoré je dané tak, že amplitúda výchylky pri tom kmitaní je 4 cm. Kmitanie prebieha s frekvenciou 4 Hz a je zadaná aj začiatočná fáza π0, že je minus π šestín. Je to radiánov, nezvykne sa to písať, ale kvôli tomu, že je to náučné video, tak si to dovolím, aj keď sa to nepíše. No a úlohou je z týchto parametrov zostaviť rovnicu harmonického kmitania. Čiže chcú vedieť, ako vlastne bude vyzerať konkrétna rovnica pre kmitanie dané týmito parametrami. Takže samozrejme, že v prvom rade musíš vedieť, ako vyzerá rovnica harmonického kmitania v tom všeobecnom tvare. Čiže v písmenkách, po lopate povedané. A pretože je to kmitanie harmonické, tak tá rovnica vyzerá asi tak, že y sa rovná ym krát sinus omega t plus φ0. Takto vyzerá. No a teraz, ako to budeme riešiť, tak ako akúkoľvek inú úlohu z fyziky, prvý pokus, úplne prvé napíšem si, čo k tomu typu úlohy patrí, aké vzťahy alebo vzorce, to sme urobili, a potom pozriem na zápis a pozriem, že čo by sa dalo možno rovno dosadiť a čo bude treba dopočítať. No rovno dosadiť by sa dali tie 4 cm. Môžem si to dovoliť, pretože pri amplitúdu môžeme dosadzovať aj v iných ako základných jednotkách. Je to preto, lebo sinus, čiže celé toto je vo výsledku, keď tam všetko podosadzujem a spravím sinus, lebo toto je uhol, spravím sinus toho uhla, tak to vyjde číslo a číslo krát 4 cm bude buď viac alebo menej, ale centimetrov stále, čiže na tom nezáleží, že či sú tu centimetre alebo metre. Sinus samozrejme odpíšem, to je len funkcia, ktorá tam je kvôli tomu, že sa jedná o harmonické kmitanie. No a teraz omegu by som chcel dosadiť a to už neviem z fleku dosadiť, pretože mám zadanú frekvenciu a omega je uhlová frekvencia, ale vzťah pre výpočet uhlovej frekvencie je navlas rovnaký ako vzťah pre výpočet uhlovej rýchlosti z pohybu po kružnici, takže ak si ho prípadne nepamätáš alebo máš nejaké nejasnosti, tak si pozri niektoré z mojich videí na pohyb po kružnici, tam je to vysvetlené. No a platí teda, že omega sa počíta ako 2π lomené veľké T, čo je perióda, a zároveň platí, že pre frekvenciu, že frekvencia je 1 lomené T, a keď skombinujem tieto dva vzorce, tak vlastne ja vidím, že
že aj tu je krát 1, že tu je skryté to 1 lomené t, takže vlastne mám 2pi, hej, toto je vlastne f, takže ja mám 2πf, takže som zistil, že omega je 2πf a použijem práve, hej, túto rovnicu, takto. Čiže poďme na to, omega sa rovná 2πf, to je 2 krát pi, tu je samozrejme všade krát medzi tým, to je 2 krát pi krát 4 Hz. A teraz, pretože na poradí tých členov súčinu nezáleží, bude to stále ten istý výsledok, aj keď ich poprehadzujem, tak si môžem dovoliť urobiť, že najprv 2x4 a pi odpísať. A 2x4 je vlastne 8 a pi odpíšem a som skončil s omegou, pretože omega sa nikdy nezvykne sa dopočítavať ďalej ako po tvar jedno číslo nejaké krát pi a to už je v radiánoch za sekundu. Hej, čiže omega zvykne mať tvar buď 4pi, aj 100pi môže byť, aj 250pi, alebo teoreticky 1/4 pi, čiže pi štvrť by to bolo, hej, a tak ďalej, ale proste číslo krát pi, alebo zlomok, a čo je vlastne desatinné číslo, hej, krát pi, ale vždy je to krát pi, to pi sa nevyčísluje, že to je krát 3,14 a vypočítam a výsledok bude 8 krát 3,14, to sa nerobí. Takže ja už viem 8 pi dosadiť vlastne za toto. Téčko nemám, ani nebudem hľadať, hneď vysvetlím prečo. A tuto mám pripočítať začiatočnú fázu, tu si treba dať pozor na to, že vlastne mám urobiť plus minus pi šestín, takto, ale toto je vlastne mínus. Takže suma sumárum, výsledok je y sa rovná 4 cm krát sinus 8 pi t minus pi šestín. Hej, toto je koniec, hej. Všetko sme našli, teraz rozmýšľa, že prečo som nevyčíslil ešte malé t. No, to je z toho dôvodu, jednoducho z toho dôvodu, že tvojou úlohou nebolo nájsť výsledok. To je posledné písmenko, ktoré tam zostalo. Sinus to je tlačítko, pre teba vlastne tlačítko na kalkulačke, ako ty dáš sin. A tu, keď už budeš mať aj t dosadené, tak to už bude číslo, aj keď v krkolomnom tvare spí, hej. A to už ti kalkulačka vypočíta, ak ju máš správne nastavenú, ti vypočíta, aké číslo to bude a to by si vypočítal vlastne úplne všetko. Ale to je potom, keď vypočítaš úplne všetko a zistíš nejakú okamžitú výchylku, tak to už je vlastne výsledok. Ale chceli tu nejakú číselnú hodnotu od nás? Nie, oni chceli rovnicu a rovnica musí obsahovať t, lebo to t je premenná, ono slúži na to, že ty si tuto hádžeš, dosadzuješ si, nahodíš si tam 1 sekunda, tak ti to vyhodí správnu hodnotu okamžitej výchylky zodpovedajúcej 1 sekunde. Keď si dosadíš 3 sekundy, vyjde ti okamžitá výchylka v 3. sekunde pohybu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to hotové, je to všetko hotové, nič viac k tomu netreba dodať. Toto je výsledok nášho snaženia. Takže to by bolo z tohto príkladu aj z tohto videa všetko. Ďakujem ti za pozornosť, dúfam, že ti video pomôže v tejto ťažkej problematike. Ak ťa video zaujalo, nezabudni na like a odber a inak sa vidíme pri ďalšom videu. Maj sa pekne. Ahoj.